Priatelia, spomeňte si, čo sa dialo na jar počas ukrajinskej utečeneckej krízy. Minister vnútra Roman Mikulec napriamo bez riadnej súťaže pridelil zákazku na poskytovanie stravy firme Global Gastro Plus za 1,7 milióna eur. Bratislavská firma, ktorá je podľa verejných informácií od roku 2015 v strate, došla na východnú hranicu prážiť rezne za nekresťanské ceny. Vtedy sme vyhlásili, že utečencom treba pomôcť, ale nie za cenu porušovania zákona. A že netušíme, podľa čoho si Mikulec vybral práve túto stratovú bratislavskú firmu, ktorá iste zhodou okolností má bufet a jedáleň na ministerstve práce a varí tam pre ministerských zamestnancov. Je už len čerešničkou na torte, že ešte aj dlhuje na nájme. A naše podozrenia z porušenia zákona v septembri potvrdil aj samotný úrad pre verejné obstarávanie. Podľa úradu neexistoval žiaden dôvod na to, aby ministerstvo obišlo zákon a narýchlo zadalo tučnú zákazku malej stratovej firmičke z Bratislavy. No a teraz sa podržte. Aj napriek tomu, že dnes je potvrdené, že ministerstvo vnútra porušilo zákon pri 1,7 miliónovej zákazke z Global Gastro Plus, 13. októbra uzavrelo ministerstvo vnútra ďalšiu zmluvu s rovnakou firmou, tentoraz na sumu 2,3 milióna eur. Roman Mikulec je teda znovu prichytený pri tom, ako obchádza zákon. A keď sa raz rozhodne, že 4 milióny eur zarobí firma, ktorú vybral on osobne, neexistuje pre neho žiadna súťaž na výber lepšej kvality a nižšej ceny. Musím povedať, že predvolebné sľuby Olano o transparentných výberových konaniach už zrejme na ministerstve vnútra netrápia ani vrátnika a nie je to ešte ministra. A tento človek stojí na čele ministerstva vnútra aj po 7 pokusoch o jeho odvolávanie. Zjavne má pre svoje Olano schránkovú firmu úplne inú hodnotu. Napríklad pri politicky motivovaných vyšetrovaniach alebo má možno nesmierne bohatý šuflík plný nepríjemných dokumentov na svojich politických šéfov. Ak vieme, že Matovič je bývalý usvedčený daňový podvodník a na Hegera existuje obvinenie kajúcnika Suchobu, že si pýtal úplatok, tak sa ani veľmi nemôžeme čudovať, že si Mikulec robí, čo sa mu zachce. No, nezúfajme. Som presvedčený, že Božie mlyny melú pomaly, ale isto.